No, dobré ránko, my sme sa vybrali na prechádzku, je pondelok, vyvenčiť psíka, nášho Dantíka a prejsť sa, že nech načerpáme trošku čerstvého vzduchu. No a tento týždeň by som označil ako týždeň zotavovania sa, budeme mať celý týždeň vlastne workouty ľahké na bajku, nebudem nejako pušovať to telo po tej chorobe, takže v podstate každý deň ľahký bike, ku koncu týždňa už možno nejaké dlhšie sessions, hlavne nabustovať imunitu, aby sa vrátila na pôvodný level. A keďže to telo mám po tej chorobe a po liekoch dosť rozhádzané, tak hlavne treba opatrne. Čiže treba byť trpezlivý a fitness sa vráti do nejakých 10-14 dní podľa mňa späť, keď sa to telo vlastne z toho všetkého oklepe, takže uvidíme, ako to pôjde. Sledujte, ako bude tento týždeň teda vyzerať. Nebude to nič zaujímavé, ale pokúsim sa z toho vytvoriť vlog, ktorý bude nejakým spôsobom prínosný, takže uvidíme. Moja raňajková miska kaše a v tejto miske mám tabletky chlorely, treba doplňať vitamíny a detoxikovať trošku to telo po chorobe, takže idem raňajkovať. A Lukáš si tu hľadá Lego, ktoré by sa mu páčilo. Teraz frčí na Marveloch, takže samé Marvel Legá, že? Takže môj top obed. Cestovina s brokolicou, tofu a omáčkou, ktorá síce neviem aká je, ale určite bude skvelá. Ahojte kamoši, tak ja mám skoro hodinku za sebou a ešte potiahnem takých 30-35 minút. Dneska oveľa lepšie ako to bolo cez víkend, takže step by step and we are back baby. Moja večera dnes pozostáva vlastne z cestovín, ktoré boli k obedu, ale už zostalo toho málo a už nie je ani omáčka, tak som si tam pridal nejaké arašidy a dorazím sa kváskovým chlebom s avokádom, na ktorý mám chuť.
tréningoch, že začínali sme od 8 a trvalo do skoro pol 12. Teraz som konečne najedol, mám tu ešte smoothie a idem pokračovať v práci, budem ma teraz čakať ďalší call a potom neskôr, tak asi okolo 3 by som si dal bike na nejaké 2 hodinky a večer budem ešte pokračovať s prácami a dokončovaním videa, ktoré dnes určite už vydám, pretože mám to vlastne celé ready. Chýbajú mi tam ešte animácie na v podstate ako nejaké highlighty nejakých vecí. Som sa s tým asi 2 hodiny včera trápil, lebo mi to nešlo teda vyrentrovať, ale dnes to teda určite dokončím a pôjde to večer von, takže dám potom vlastne odkaz aj do tohto nového vlogu na ten predchádzajúci a určite keď ma sledujete na Instagrame, tak vám to neutečie, takže idem pokračovať s prácou, potom tréning, večer vydávam video. Čaute. Tu mám nejaké veci, ktoré riešim, pripravujem zadania pre developerov, takže this is how it is. No tak ja idem na bike, nejakú hodinku 20, možno niečo ako včera. Chcem postupne to budovať, žiadne zbytočné preťažovanie. Dneska skúsim trošku inú taktiku, tu na mobile si dám Training Peaks Virtual a tu si pustím nejaké videá a budem pozerať, možno to bude trošku väčšia zábava. Tu som akože dosť sa najedol, takže trošku ťažší bike s plným bruchom, ale musím sa s tým nejako poprať. Pomalý návrat do formy. No konečne teda moje video zajtra pôjde von. Všetko nastavené, ešte sa pár percent nahráva a ready. Ja mám takúto dobrotu, čo manželka robila, to sú vlastne tie tyčinky s takým krémom a s ovocím. Tak idem si vlastne dať po tréningu a pôjdem si spraviť ešte proteín a pôjdem čítať knihu a oddychovať. Mne teda prišiel balík a čo to je? Čimpanzí, takže ideme si to rozbaliť. Toto je moja veľká objednávka z čimpanzí. Jedno balenie gelov, druhé balenie gelov. Tuto mám energy bars, čo sú v podstate také, že ovseno-dátlové tyčinky. Potom tu mám tieto kofeínové tyčinky, ktoré chcem vyskúšať a som na ne veľmi zvedavý. Mám tu beta-glukány, to je v podstate taká raňajková zmes. Potom izotonické nápoje, to sú klasické sacharidy a elektrolyty napríklad na bike, k behu, na plávanie a tak ďalej. Potom tu mám nejaké želatinky a samozrejme bidóny, aby som mohol povyjadzovať tie staré a mal takéto krásne nové. Som veľmi rád za celú objednávku, že mi to konečne prišlo, som sa na to veľmi tešil. Určite ak ste vegáni alebo sa zaujímate o troška zdravšie doplnky výživy, ktoré aj chutia fakt skvelo, tak čimpanzi odporúčam. Dám dole do popisku v podstate údaje a veľmi ďakujem za túto možnosť, že môžem s nimi takouto formou spolupracovať a všetky tieto produkty mať, takže určite označím všetko dole. Realita natáčania pri tréningoch. Tak, ja končím tretiu pyramídu. Dneska to bol taký Fatmax tréning, že som vlastne išiel 3x21 minút, stupňované niečo jemne cez LT1, pocity super, vaty tiež, tepy ešte trošku zvýšené, ale už sa to pomaly upravuje. Takže pomalými krokmi sa vraciame späť. Tak ja mám hotovo ešte nejakých
7-8 minút mi zostáva z vyjazdenia. Pôjdem sa naobedovať, potom pokračovať v práci. Dnes som si chcela ten bike takto skorej, lebo večer už bývam taký unavený. Dal som si to dnes takto skôr, že telo nech je viac ready a bolo to super. Tak možno to budem robiť takto častejšie počas týždňa. Ahojte, ja som už po sprche a idem sa teda naobedovať a pôjdem hore pokračovať v práci, takže je super bike, každým dňom je to lepšie, takže možno cez víkend už tie pocity budú tam, kde by aj možno mali byť, uvidíme, ako to pôjde. Moja maličká obedová porcia, mám tu batáty, tofu, avokádo, upečenú cibulku, olivy, proste samé dobré veci, takže idem sa poriadne najesť a pokračujem s prácou. A Luka je asi veľmi šťastný, pretože teraz do Alzaboxu prišiel Lego Groot a už sa nevie dočkať, kedy ho pôjdeme zobrať, aby mohol skladať, že? Ja budem takú balíčku točiť a on sa bude. Ha, to bude paráda, že? Tak, nový vlog je na YouTube, môžete pozerať. No, Luka už poskladal svojho Grootika, že? Krásny je a vie aj tancovať, ukáž, ako tancuje. Sranda, čo vedia s tým Legom vymyslieť, parádne. No a maminka išla na pilates, chodieva cvičiť v stredy, takže máme chlapský večer, že? A objednali sme si k večeri jedlo, objednali sme si Vietnamcov, ja som si dal bumbo nambo vegánske z tofu a miso polievku, tiež tofu a Luka si vybral sushi, tak čakáme, kedy nám to príde a pôjdeme si pustiť asi Spidermana alebo niečo v telke, že? Tak. My už máme v podstate takú večernú pohodičku teraz. Tak, dnes je presne ten deň, kedy si k raňajkám dávam niečo iné ako kašu. A mám tu vlastne tanier s avokádovými chlebíkmi, fazulky, uhorka, vlašské orechy. Takže idem si poriadne pochutiť a pôjdem hore potom pracovať. A neskôr po obede si dám, tak ako včera, nejaký bike na nejakú hodinku a pol až 2, uvidím. Už mám nejakých 30 minút za sebou, pekne zóna 2 a chcel by som potiahnuť povedzme takú hodinku 45, možno 2, uvidíme ako to pôjde. Hey Siri, change the color of the light to red.
No ja som sa naraňajkoval a teraz sa idem ešte doraziť týmito beta-glukánmi od čimpanzí. Mám to tuto v miske a pôjdem pracovať. Sladké akurát, takže idem na bajk. Started as a teen with my queen and a baby girl. It was all a dream, now it seems like I had a world. I'm not really seen on the scene, but I like it like that. Only if for green, then I leave with a bag full of cash. Long nights, longer roads, I just go with the flow. Head up when I'm low, yeah, you know Bike dokončený. Tento týždeň už mám odjazdených asi 9 hodín, alebo možno aj niečo cez 9. Išlo to super, 2,5 hodinky som dal a idem sa teraz konečne navečerať. A budeme s manželkou mať asi taký chillový večer. Pravdepodobne budeme pozerať Deadpool a 2, včera sme pozerali 1. A keďže je to film trošku pre staršie publikum, teda na Disney je to určené ako 16+, tak to nemôžeme určite pozerať zvukom. Tak teraz, keď je vlastne na prázdninách, tak môžeme využiť čas a môžeme sa pozrieť sami. Manželka mi pripravila k večeri takéto toasty. Ops. Vyzerá to úplne super, doplnené takým opekaným tofu a nejakým dressingom a myslím, že kyslou kapustou, takže bude to určite chutiť skvelo a bude to veľmi zaujímavá kombinácia chutí. Tak idem toto zjesť, to je moja porcia a potom si ešte vlastne spravím proteín a elektrolyty, pretože za 2,5 hodiny na bicykli človek jednak veľa toho spáli, ale zároveň aj vypotí veľa minerálov. Napriek tomu, že som sa snažil doplňať sacharidy, mal som vlastne nejakých 120 gramov sacharidov na tie 2,5 hodiny, tak človek vypotí aj veľa vlastne minerálov, či už sodíka, horčíka, draslíka a treba to proste doplňať skrz elektrolyty, takže určite si to pôjdem zarobiť. No, čo mám graňajkám? Kašu. Takže kaša a pôjdeme na bajk. No ahojte, máme sobotu, v podstate okolo obeda je 11:55 a ja idem na bajk. Dnes ma čakajú dve fázy, trošku netradičný typ tréningu, pretože tým, že jazdím teraz indoor, tak potrebujem najazdevať čo najviac hodín na tom bicykli. Tak mám teraz 2 hodinky zónu 2 a večer 1,5 hodinu kadenčné intervaly. Takže teraz v podstate do nejakej 14. odjazdím tú zónu 2, potom sa najem, oddychnem si a nejakých 17:30 pôjdem na 1,5 hodinu ešte tie kadenčné intervaly zbuchnúť. Čiže idem rýchlo zarobiť sacharidy, idem sa obviesť do túto veci, čo mám nachystané a nech už sedím na bajku, nech to čo najrýchlejšie ubehne. Pôjdem si pustiť nejaký film a potom samozrejme, že jedlo, oddych, asi povalcujem trošku nohy, že nech sa vstrebe tá únava a večer sa vidíme opäť na bajku. Tak, sacharidy vo fľaši. Dneska padla voľba na grapefruit a cherry. Takže mám to zarobené. Si zoberiem jednu tyčinku ešte. Môžeme dať kľudne túto. Som zvedavý, ako to bude chutiť. Smáva čokoláda so solou, to bude dobrá kombinácia.
prvá fáza dokončená. 2 hodinky 15 bike a potom teda ešte večer asi hodinka 10 až hodinka 20 kadenčné intervaly, takže teraz ísť jesť, pretože som vyhladnutý. Tak striham vlog z tohto týždňa. V podstate dnes máme sobotu a všetky zábery vlastne do víkendu už mám nejakým spôsobom pretriedené a postupne to striham. A chcel by som čo najviac postrihať dnes a zajtra, aby som potom v pondelok, respektíve v útorok mohol riešiť iba detaily a dať to von, takže držte palce, nech sa mi to podarí dotiahnuť. Tak kamoši, čaute, ja idem dnes druhýkrát na bike. Budú ma teraz čakať kadenčné intervaly, čo bude vlastne že 5 krát 1 minúta striedavo s vyjazdením na vysokej kadencii, potom 5 krát 2 minúty na nízkej kadencii a opäť 5 krát 1 minúta na vysokej kadencii a medzi tým nejaké recovery. 5 minútové, dokopy proste celé to bude ten workout mať hodinku 10. Takže v podstate je to pre mňa dnes už druhá fáza na bajku, lebo mal som teda 2 hodiny 15 endurance a som zvedavý, čo na to povie zadok, lebo toľko času na bicykli tento týždeň stráviť a indoor, tak to je niečo, lebo proste indoor človek pociťuje akože tie otlaky na zadku oveľa skôr. Ja teda na posedle vonku môžem jazdiť niekoľko hodín úplne bez problémov, ale proste indoor po nejakej 2,5 až 3 hodinách, keď už mám prepotenú vložku tak, a ten bicykel je v podstate staticky podobnou, tak je to cítiť oveľa viac. Snažím sa s tým nejako teda pracovať, lebo v podstate môžem teraz robiť vlastne iba bike, nech sa recovernem, tak bojujem čo to dá aj na tomto fronte, takže ideme bike. Potom manželka sa ma pýtala, čo by som chcela k večeri, že niečo mi chce pripraviť, tak asi budú palacinky a večer konečne si potom zase niečo pozrieme a budem oddychovať, lebo vlastne tento týždeň ma už bude čakať iba zajtrajší workout. Tam sú mám naplánované nejaké kratšie tempové úseky prekladané s nejakými krátkými 2 minútami, 3 na sweet spote, že trošička intenzity proste nech je v tom týždni. Všetko sú to také krátke sety, ale je to teda, hovorím, v podstate, že posledný workout tohto týždňa a dokopy to bude nejakých 15 hodín na bajku, takže idem to dobojovať a doraziť, nech to mám za sebou a nech môžem v podstate pondelok si dať taký recovery day, že iba vytočím nejakých 45 minút, veľmi ľahká zóna 1 a uvoľním troška tie nohy, budem asi strečovať, nejaká yoga a prípadne valec alebo elektrostimulátor, že nech strebem troška tú intenzitu. Takže poďme sa obliecť, poďme na bike, dosť rozprávania a nech už je tento týždeň za mnou a nech už hlavne toto obdobie prejde, aby som mohol začať behať, lebo ešte keď si predstavím, že 2 týždne budem takto tráviť, 2-3 týždne budem takto teda tráviť indoor, tak to nie je nič príjemné. Čo už. Tak, 2 bloky za mnou, jeden high cadence, druhý low cadence, teraz ešte vyjazdenie a tretí bude opäť high cadence, takže 3/4 workoutu hotové, 45 minút z hodinky 10, takže ešte nejakých 25 minút asi. Tak, posledný workout môjho týždňa je teda bike 6x10 minút tempo. Je to trošku také stupňované tempo, že 8 minút easy tempo, 2 minúty okolo sweet spotu
a medzi tým je nejaké 5 alebo 8 minútové vyjazdenie, dokopy ten workout má nejaké 2 hodiny. Takže idem sa obliec, idem tu dobojovať a potom už iba oddychovať a tešiť sa na zajtrajší recovery day, kde buď budem mať úplne rest, alebo maximálne vytočím nejakých 45 minút ľahkú zónu 1 na bicykli, takže poďme na to. Takže týždeň hotový, už iba vyjazdievam, ešte nejakých 5-6 minút mi zostáva a no som spokojný. Za týždeň celkom slušný návrat, v pohode čísla, dobrý laktát, takže ideme ďalej. Ešte také 2-3 týždňa začnem v podstate od marca asi normálne to telo pušovať po tom, že VO2 maxi aj threshold je v podstate všetko. Teraz ešte 3 týždne je taká perióda v podstate návratu a zastabilizovania výkonu a hlavne nabustovania imunity a potom uvidíme. Ciele sú dané, takže treba makať. No toto je realita vlogovania, že tu mám stále naukladané veci, ktoré proste mením objektívy, filtre, neviem čo všetko, takže aj takto to vyzerá. A tu už mám nachystané pečené vločky s čokoládou a palcinky, čo som mal včera k večeri, takže idem sa doraziť, naplniť sacharidy, spraviť si proteín a potom neskôr tak za 2 hodinky bude ďalšie jedlo, v podstate obed. Ako som spomínal, k obedu mám takéto pečené tofu v čili omáčke s rýžou. A toto sú moje obľúbené jedlá, pretože mám veľmi rád takéto nejaké marinované tofu, takže idem si určite pochutiť na tom. Snad to nebude extrémne chili. Idem teda jesť. Tak ahojte, ja som dnes teda celé po obede strihal vlog a do toho som riešil aj nejaké pracovné veci, ktoré som mal z týždňa nahromadené. No a máme večer, chcel by som aj zároveň ukončiť vlastne tento vlog. Bol to super týždeň, i keď v podstate všetky tie sessions boli indoor, nevadí. Pomaly to telo naberá silu, takže ja som viac menej spokojný. Povedal by som, že ešte ma bude čakať jeden takýto týždeň, kedy prevažne to bude všetko indoor bike. Ale chcem to vlastne preventívne tak robiť, aby som nič nepodcenil, aby som sa v podstate zase na nejaký čas nevyradil v podstate že z tréningu. Nech náhodou proste neochoriem, neprechladnem niečo proste, tak snažím sa robiť tie veci opatrne. Čiže zajtra si dám taký recovery deň. Ak budem mať chuť, tak pôjdem zónu 1 bike, ak nie, tak si dám iba nejakú jogu, stretching a tak ďalej. Na záver by som teda asi povedal, že bolo to dokopy nejakých 14,5 hodiny tréningu tento týždeň. TSS okolo 570, som viac menej spokojný s tým, aký to bol objem. Som spokojný s tým, ako som to uregeneroval, na to, že som teda týždeň po chorobe, tak všetko bolo super, telo postupne naberalo silu. Takže ja si v podstate môžem akurát držať prsty, že nech všetko ide takto ďalej a do nejakých 3-4 týždňov potom
by som mal byť späť, začnem zaraďovať aj plávanie, aj beh opäť a potom od marca by už vlastne ten tréning išiel podľa plánu, takže sledujte ďalej, komentujte pod video, či sa vám páčilo, čo ďalšie by ste chceli vidieť a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute, čaute.